Zdravím vás, moje meno je Denis a dneska tu mám druhý tutoriál. Je to ako získať Camtasiu Studio 8 zdarma. Takže pôjdete do popisu, odporúčam túto stránku, lebo na originál Camtasia stránke, tak tam skúšam, že sa aj e-mail musí dávať alebo tak. No proste, tuto to môžete si stiahnuť, proste nainštalujete, potom pôjdete sem, tu si stiahnete tento text, dokument a vlastne čo budete, akože teraz musíme robiť, no. Spustíte Camtasiu, on sa na to bude inštalovať a napíše Demen, čo robíš? No a vlastne tam bude vám písať, že nainštalujete sa vám skúšovná verzia, tu máte na 30 dní a to je úplne na prd, alebo tá platina verzia. No, takže stiahnete si tento textový dokument a tam budete mať napísané. Máte tak, bože, prečo mám takú. Začal papa mobil. Ten textový dokument a musíte tam napísať, nemôžete tam skopírovať, proste to není problém, však to sa vám otvorí také malé okienko, to tam iba opíšete. Keď to skopírujete, tak sa vám to nebude otvoriť. Napíšete tam meno honorary user a tento kód. No a môžete potom natáčať, že je to niekde by the way ľudia. Potom dávajte pozor, lebo ja už som toto videjko dneska raz natáčal. Za prvé, nebere mi Camtasia mikrofón a za druhé, čo to bolo, aj keď budete natáčať Camtasiu na YouTube, tak vlastne vám to nebude podporovať ten formát. Ako možno editovať v tom ide v poriadku, neviem, uvidím, ale dajte si na to pozor. Môžete vidieť, že to, že máme aj miniatúru správne, čo som si robil, že ako získať Camtasiu zdarma. Teď mám svoju tú profilovku a no vlastne to je všetko, potom pustíte Camtasiu a ono by to malo všetko fičať. Aby ste si nemysleli, že to nefunguje, toto sa neznačí. Mám iba 2-gigovú rámku a 1 gigáčko, tak to je asi preto. Jednoducho, keď však uvidíte, videjko je trošku zeditované a tak. Ak sa vám videjko páčilo, nemôžete ísť like, ak sa vám páči taká tvorba, také tutoriály, dajte odber. Čaute!